Připravte se na obchodování s Instaforexem. Rádi bychom vás provázeli na každém obchodním kroku. Naše zákaznická podpora mluví vaším jazykem. Přidejte se už dnes. Okamžité obchodování na Forexu. V takom užšom slova zmysle by hedžový fond mal byť nejaká stratégia, ktorá sa robí na likvidnom trhu, ale namiesto iba držania nejakých týchto likvidných aktív s cieľom narastu ich hodnoty, je tam vždy nejaká stratégia, ktorá má chrániť pri prípadnom poklese hodnoty tých aktív. To je ten užší význam. Hej, a preto hedge, ako byť zahedžovaný. Ale ten širší význam je v skutočnosti taký, že je to akákoľvek relatívne likvidná stratégia, ktorá sa robí na verejne obchodovaných trhoch. Pretože sú hedžové fondy, ktoré sú veľmi direkcionálne, napríklad Global Macro alebo tzv. CTAs, hej, Trend Following. Proste oni, ale možno čo majú spoločné je to, že môžu mať pozície, ktoré sú teda long, ktoré zarábajú, keď tá hodnota tých aktív, ktoré sú v portfóliu, idú nahor, alebo môžu byť short. Hej? Ale typicky v tom užšom slova zmysle ten fond je vždy I long, I short. V tom širšom môže byť long, short. A môžu to byť akcie, komodity, dlhopisy, krypto, všetko, čo sa nejakým spôsobom hýbe, je likvidné a je na burze. Kdo do hedžových fondů investuje? No, historicky to boli práve tí ultra bohatí ľudia. A fakticky v tých 80. rokoch, kedy celý ten sektor vznikal, u takého Georgea Sorosa, tí investori boli veľmi, veľmi bohatí ľudia, šejkovia a tak ďalej, hej, princovia a podobne. Hej. Potom sa ten sektor vďaka tým parametrom, ktoré tie hedžové fondy dokázali proste dodať, sa veľmi inštitucionalizoval a investori sú teraz v drvivej miere inštitúcie, čiže poisťovne, a penzijné fondy alebo zverejnecké fondy a tak. Jak se hedžovým fondům daří obecně i historicky? Ono, tým, že sa vlastne ten sektor stal známy, znamená to, že museli niečo historicky veľmi deliverovať. Hej, čiže vlastne tie 80. roky a tie asi možno až do tej veľkej finančnej krízy v roku 2008, tie výsledky boli relatívne dobré. Ale potom jeden z dôvodov, prečo vlastne tie výnosy postupne išli nadol, alebo začali byť proste ako keby tak začali sklamávať, bolo to, že tí inštitucionálni investori preberali to kormidlo od tých veľmi bohatých ľudí, ktorí chceli hlavne vysoký výnos, tak tie inštitúcie chceli proste mať relatívne slušný výnos oproti riziku. Že ten fokus začal byť, aký je ten rizikovo očistený výnos, aká je kvalita toho výnosu, nie aký je ten výnos absolútny. Čiže jeden z dôvodov, prečo tie výnosy začali byť nižšie, oproti napríklad indexom za posledných 10 rokov, keby človek iba držal, bolo to, že tie inštitúcie, ktorí boli tí hlavní alokátori do hedžových fondov, chceli mať hlavne napríklad 4% volatilitu, hej, čo je asi 5-krát nižšia než volatilita indexu. A tým pádom ten hedžový fond dokázal voči tej volatilite dodať, dajme tomu 6 alebo 8% výnos, hej, čo je tzv. Sharpe ratio 2, čo nie je zle, ale z pohľadu voči indexu samozrejme proste v tej dobe, keď tie indexy išli nahor, tak tie hedžové fondy z podstaty veci museli underperformovať. Ale zase, keď to začalo ísť nadol, tak vtedy vlastne tá kvalita toho výnosu a ten hedge, hej, ktorý je v tom nazve tých hedžových fondov, začal fungovať a vlastne ochránil potom pri tom poklese nadol vo väčšine prípadoch. No a druhý dôvod je, že strašne tých hedžových fondov začalo byť strašne veľa. A vlastne ako v každom industrii, proste sú tam super hviezdy, ktorí sú naozaj dobrí, ku ktorým sa nedá dostať, sú proste zatvorení a potom je veľmi veľa priemerných až podpriemerných hedžových fondov, ktoré si na to i hrajou občas. Presne tak, ja som hedžový fond. A keď to všetko spriemerujeme, tak dostaneme relatívne slabý výsledok. Jaké strategie používají? Vy jste zmínil, že oni hrajou i tu dlouhou, i krátkou stranu, to znamená spekulace na růst, spekulace na pokles, ale obecně, co se jim líbí v rámci třeba veřejných trhů? Jsou to akcie, nebo do komodit, nebo kde jsou hodně aktivní? To je ako hedžový fond od hedžového fondu a sú tam určité kategórie, tie stratégie sú relatívne dosť jasne definované a každý do nejakej stratégie patrí. Hej? Čiže úplne
tá úplne základná stratégia, vlastne to, ako tie hedžové fondy vznikli, tak to sa volá long short equity, alebo equity long short, sa tomu hovorí. A to je stratégia, kde ten manažer toho hedžového fondu proste vyberie akcie, o ktorých si myslí, že pôjdu hore a voči ním ide short akcie, o ktorých si myslí, že nepôjdu hore, ale pôjdu hore menej, alebo pôjdu dokonca dole. A vlastne snaží sa zostaviť také portfólio, aby zachytil relatívne veľa z toho pohybu nahor, ale pri tých zlých obdobiach, aby ho to dosť chránilo pri tom pohybe nadol. Čiže taký ten typický hedžový fond bude mať z dlhodobého hľadiska, alebo teda chceli by mať výnos približne ako ten trh verejných firiem, ale zároveň mať oveľa nižšiu volatilitu než ten celkový trh. No a potom je veľa ďalších stratégií. Ešte tie stratégie môžu byť tzv. Diskrečné, kde ten portfólio manažer proste vyberá tie pozície na základe fundamentálnej analýzy alebo na základe proste vlastného výberu, ale môžu byť systematické, kde je proste nejaký model, ktorý to vyberá na základe hocičoho, technické analýzy alebo faktorovej analýzy a tak ďalej. A to sme stále ešte len v tom, ako keby v tom akciovom svete. No a potom je tu fixed income, čiže dlhopisy, kde fixed income arbitráž, kde tí portfólio manažeri proste kúpia jeden dlhopis oproti inému dlhopisu, alebo je tá pozícia na výnosovej krivke. Myslia si, že výnosová krivka proste pôjde strmo, tak kúpia jeden koniec, predajú druhý koniec a tak ďalej. Potom sú komoditné, potom sú makrostratégie, kde vlastne ten prístup je, že čo sa deje s ekonomikou, aká bude inflácia, aký bude rást, aká bude nezamestnanosť, bude recesia, nebude recesia a tie pozície sú vlastne ako keby budované na základe takéhoto vstupu. Čiže tých stratégií je veľmi veľa, ale sú kategorizované do niekoľkých takých základných kategórií a každý sa tam nejak plus minus zaradí. Takže jinými slovy hodně sofistikované sázky, spekulace, investice, když to takhle shrneme. Ano. Každopádně, když vás poslouchám, zajímavý prvek do portfolia, doplnění portfolia, ale vy jste o tom mluvil hned na začátku, je to jenom pro ty nejbohatší anebo pro instituce. Tak já tam hned vidím miliony, co se týká vstupního kapitálu. Áno, to je aj nie je pravda. Fakticky, ak by si chcel nejaký, hoci je veľmi bohatý človek, urobiť vlastné portfólio, tak potrebuje mať strašne veľa peňazí, pretože tie minimá zvyknú byť 1 milión, alebo 0.72, čo je taký úplne špičkový hedge fond. Ak sa vôbec do neho dostanete, ak je vôbec otvorený, tak má 20 miliónovú minimálnu hodnotu. A keď sa s ním veľmi dolárov, áno. A keď sa s ním veľmi dobre kamarátíte, tak 15. Ale preto, vlastne kvôli tomuto vznikli tzv. Fondy hedžových fondov. A tie fondy hedžových fondov vlastne podobne ako podielové fondy nejakým spôsobom dávajú dokopy peniaze od menších investorov. Napríklad, ak sú to kvalifikovaní investori, tak proste je to od $30,000, myslím. A potom tento pool toho kapitálu investujú do tých fondov, kde už oni potom vedia ako keby tú minimálnu hranicu proste prekonať. A takisto urobia diverzifikáciu medzi stratégiami a medzi manažermi. Ako tie fondy, aj veľmi dobrí manažeri sa vedia potknúť a vedia mať veľmi zlé obdobie. A preto aj tam musí byť diverzifikácia. Teda musí byť diverzifikácia aj v rámci jednej stratégie, medzi rôznymi manažermi a potom hlavne medzi tými stratégiami, ktoré nie sú spolu korelované a dokopy vedia vytvoriť nejaký taký pekný profil. Vy jeden fond zastupujete. Jak funguje? Tak je to fond kvalifikovaných investorov, práve určený pre investorov, ktorí by chceli mať alebo ktorým by sa hodil takýto profil do portfólia, ale nevedia to urobiť sami, alebo je to proste nedostupné. Pre väčšinu normálnych ľudí to proste naozaj je nedostupné. Takže vlastne tento fond umožňuje pri relatívne nízkej investícii dosiahnuť tú veľkú diversifikáciu do týchto fondov. No a vlastne tá naša úloha je ísť a vybrať tie top hedge fondy. A teraz je veľmi dôležitý že ako ich vybrať. Je tam 2000 hedge fondov, možno 6000 hedge fondov, hedžových fondov. Hej. A vlastne tam vstupuje do toho ten náš ten sourcing, tá sourcing kapacita, ktorá je tu na jednej strane z One Family Office, ktorý je takisto proste prirodzený alokátor do hedžových fondov. No a potom je to samozrejme ten tím, ktorý proste v tom Apex fonde máme. A vďaka mojim
kontaktom a skúsenostiam. Ja som bol kedysi vo fonde hedžových fondov Erste Bank v tých zlatých rokoch, hej, v tých 2000 až teda 2008, a kde som videl, ako sa to naozaj robí na obrovskom portfóliu, ale v podstate my disponujeme veľmi veľkou bázou kontaktov v tomto hedge fund svete a sme takisto pozývaní na dve z najdôležitejších udalostí, ktoré sa vlastne udejú. Presne tak, práve to bolo minulý týždeň, to bolo vlastne, pred 2 týždňami to bolo v Barcelone, proste, kde sme stretli asi 150 hedžových fondov. Reálne sme proste sedeli, boli sme tam traja, čiže každý dostal 20 hedžových fondov, takže vlastne boli sme schopní nejakým spôsobom obsiahnuť možno 60 hedžových fondov, kde boli top mená v tom industrii, ako napríklad Two Sigma alebo Schonfeld, ale proste naozaj výborný. No a takisto tým, že ja som v podstate, tá moja báza je v Spojených arabských emirátoch a Spojené arabské emiráty, tie sovereign wealth fundy, ktoré tam sú a tá masa family officeov je veľký investor do hedžových fondov, tak vlastne tam bola veľmi podobná udalosť a bolo to prvýkrát vlastne pre tento región. Predtým sme vždy ako odtiaľ museli chodiť do Barcelony alebo do Singapuru alebo do Spojených štátov a prišli naozaj top mená, ako bol tam, vlastne nikdy som si nemyslel, že sa mi podarí sa osobne stretnúť s takou kapacitou alebo s takým človekom ako pre Stevie Cohen, ktorý je absolútna hviezda proste v tomto industrii. Má jeden z najlepších hedžových fondov, aké kedy vôbec vznikli. Teraz sa to bolo Point72, predtým to bol SAC Capital. No a vlastne podľa neho je ináč aj takisto urobený ten seriál Miliardy, ak ste videli na HBO, on je jeden z tých inšpirácií a vlastne pre tú hlavnú postavu toho Bobbyho Axelroda. Bol tam Andreas Halvorsen, ktorý je vlastne z toho tzv. ten Tiger Cup, z toho slavného proste Tiger Capital Robertsona a je to 30 miliardový hedge fond a proste bolo tam niekoľko takýchto ľudí, ktorí sú úplne top trieda. Hej. Čiže vlastne vďaka týmto kontaktom sa k ním vieme dostať, vieme s nimi sedieť, vieme proste byť pri... A vybrať, presne tak. Hej. No a druhá takáto udalosť je vlastne toto bol Morgan Stanley a potom tá druhá. A to je vlastne všetko, čo stačí na to, aby človek mal naozaj access k tým alebo teda prístup k tým top hedge fondom je vlastne ten Goldman Sachs Capital Intro Event, ktorý je v Ríme, kde máme takisto proste, sme pozvaní a sme vlastne súčasťou toho ich zoznamu ľudí, ktorí proste pozývajú. Čiže ten prístup máme veľmi dobrý, potrebujeme postupne budovať tú kapitálovú bázu a dobre alokovať. Tento mesiac alokujeme s ďalším takýmto svetoznámym menom, vlastne firma sa volá Greenlight Capital a ten človek sa volá David Einhorn, je to veľmi fundamentálne založený proste investor, alebo teda hedge fund manager, ktorý je známy tým, že proste bol short Enron a proste mal niekoľko takýchto ako keby takých zárezov na opasku v tej svojej histórii. Nedarilo sa mu v rokoch 2015 až 2019, kedy ten trh sa úplne ustrelil a tie technologické, tie rastové firmy proste išli nahor, všetky Tesly a podobne. A tie value firmy proste nešli nikam a on je value investor, takže vlastne tie jeho longy nefungovali až tak dobre, shorty takisto nie, mal asi 3-4 roky, mal oproti tej histórii, ktorá bola naozaj výborná, mal veľmi slabé obdobie. Teraz sa tomu prispôsobil a práve keď sa ten režim zmenil po roku 2021, po covide, tak on úplne zažiaril. A teraz má niekoľko takých rokov, ktoré sú vlastne porovnateľné s tou históriou predtým a pozerá na ten trh a na tie firmy iným spôsobom než veľa iných manažerov. A je to výborný diversifikátor do toho portfólia, je to proste svetové meno a proste výborný pokrový hráč, že je to naozaj osobnosť, s ktorou sa... Keď a to budete mít ve fondu. Tak to budeme mať teraz vo fonde. Když vás poslouchám, jaká tam je nálada? Protože jste vlastně se potkal s lidmi, kteří jsou velkými hráči. Hodně lidí říká, hedžové fondy ovlivňují směr trhu, protože prostě fakticky mají velké tikety, velké objednávky, prostě mohou i ten trh prostě si zatlačit, kam chtějí, já to říkám přeneseně. Ta nálada jejich, jako jak to třeba bude dál, nebo čeho oni se třeba bojejí, jak jste je navnímal, jako prostě takovej ten sentiment? Akože na tých hedžových fondoch je dobre to, že to nemusia riešiť. Hej? Že ak je to správny hedžový fond, tak vlastne ten ako keby toto smer, pokiaľ to nie je teda to makro, hej, alebo nejaké CTA, alebo niekto, kto je direkcionálny, ale tak proste ten long short equity fond
alebo nejaký proste naozaj ten hedžovaný hedge fond, to vlastne nemusí riešiť, pretože je pripravený na každé obdobie. A tá jeho úloha, tá ich úloha je len vybrať aktíva, ktoré budú relatívne lepšie než tie aktíva, ktoré sú short. Hej? Ale čo sa týka, každý má samozrejme názor, aj keď je proste akokoľvek nastavené to portfólio, každý si niečo myslí. Hej? Niekto je Trump a niekto je Biden a tak ďalej, tak ďalej. No, nie je nejaká unifikovaná na koho sází? Na Bidena alebo na Trumpa? To bola veľmi dobrá odpoveď ako na rovnakú otázku, ktorú som dal, a tak som dostal takúto odpoveď. No to veľmi záleží od toho, že kto medzi tým zomrie a kto sa dostane medzi tým do basy, takže že koho medzi tým zavrú a kto medzi tým zomrie. Takže je to ťažké, ako čo viem, ten niektorý ako napríklad Bill Ackman, hej, tak je pro Trump, hej. A neviem vlastne o nikom, možno za tým Bidenom, za tými demokratmi sú skôr ako keby tí CEOs alebo tie veľké technologické firmy, ako tá korporátna Amerika. Myslím si, že hedge fondy sú skôr, alebo tí hedge fund manažeri sú ako keby politicky skôr ako k tým republikánom asi ťahnú, ale to vôbec neviem. Ale čo sa týka neviem to úplne povedať, len tak, čo som proste postrehol, čítal alebo počul. Ale čo sa týka nejakého toho pohľadu na ekonomiky, to sa úplne rôzne. Hej? Tak napríklad ten Greenlight si myslí, že inflácia bude sticky a že... Takže je dlho vysoká. Že bude dlhodobo vysoká, proste je tak nastavený, hej, má proste pozície, ktoré by mali týmto spôsobom ísť. A potom sú ľudia, ktorí si myslia, že nie, že príde deflácia, že tá Čína je proste deflačná a že sú ľudia, ktorí si myslia, že bude recesia, alebo že v recesii už sme, to si myslím napríklad ja. Ale dôležité je, že sa všetci môžeme myliť. A môže sa myliť Greenlight, môže sa myliť ten manažer a ten hedge fond by na tom nemal byť postavený, teda iba vtedy, ak je to naozaj nejaký direkcionálny, ako to zvyknú byť to global makro, ktorý povie, áno, bude inflácia, tak preto proste bude mať pozície. Všechno na tohle. Presne tak, hej, že tu inflácia, a ešte k tomu v tej krajine bude to, v tej krajine bude to. Čiže oni sa diverzifikujú, ale tie ich, ako keby tie ich bets, hej, tie stávky sú postavené na nejakom pohľade na trh. Hej. A oni vedia veľmi veľa zarobiť, keď sa trafia, veľmi veľa prerobiť, keď sa netrafia. Takže tá stratégia napríklad nie je veľmi, to je iba taký, že diverzifikátor k diverzifikátorom, lebo oni budú mať samozrejme úplne nekorelované ten svoj proste ten profil návratnosti oproti long short equity, ktorý je viac predikovateľný a menej volatilný. Ale napríklad ten George Soros bol taký typický makrofond, alebo vlastne aj ten Robertson. Potopil lídru. Hej, presne tak. To by bol taký ten typický príklad toho hedžáka. Áno, presne tak. Je to si, ako som si ja predstavoval, že to sú hedge fondy. Hedge fondy sú v skutočnosti úplne nudné. Vo veľa prípadov sú to úplne nudné vehikle, ktoré sa vlastne snažia čo najmenej mať čo najnižšiu volatilitu alebo proste veľmi kontrolovanú volatilitu a voči tej volatilite niečo zarobiť. Ale že typický hedge fond bude oveľa menej rizikový než akciový trh ako taký. No ale potom sú tu ľudia ako Andurant, hej, čo je ten vlastne taký veľmi známy hedge fond, ktorý robí iba ropu a nejaké tie ropné proste deriváty a ten má plus 40% rok, minus 30% rok a proste trafí, netrafí. Sú hedge fondy, ktoré veľmi dvihnú adrenalín a potom sú hedge fondy, ale väčšina hedge fondov je vlastne naozaj v podstate veľmi nudná. Hej, ale najlepší hedge fond na svete, ako sú možno 3, a to je Citadel, je to Millennium a je to Point72. Hej, a to by som povedal, že Citadel a Millennium sú úplne top a tom Point72 kvôli tomu, že má veľmi veľa tie long short equity zložky, je asi len trošku pod nimi. Hej, ale prvá liga takisto. A s tým Millennium, ktorí oni vlastne fungujú ako tzv. Multi-manager fondy. A tie multi-manager fondy sú proste hedžové fondy, kde je v rámci jedného hedžového fondu aplikovaných strašne veľa rôznych stratégií, ktoré čo najmenej korelujú a všetky musia byť tzv. To relative value, čiže mať úplne proste čo minimálne riziko, čiže ak som long industriálnej firmy, tak by som mal byť aj short industriálne firmy a iba v Česku, hej, napríklad. No a oni alokujú teda ten kapitál. A teraz hromada stratégií, hromada peniaz. Hromada stratégií, hromada peniaz. Všetci musia pôsobiť v nejakom veľmi kontrolovanom mechanizme a ten hedžový fond tam vlastne aplikuje páku, ale tá páka nie je direkcionálna, že proste dám dvakrát akcie a keď pôjde index 12, tak robím 24. Nie. Tá páka je vlastne aplikovaná na to, že oni majú za úlohu zarobiť
5-6%, ale ten hedge fond to urobí krát 3. Hej, takže vlastne z tých 5-6% na úrovni hedge fondu 15-18%. Ale stratiť majú takisto iba 5%, a ak stratia viac než 5%, tak ich proste vyhodia. Hej, že to je úplne veľmi, veľmi prísne pravidla. Ale je to, za posledných 10 rokov sa tieto multimanager a multistrategy fondy stali úplne top a pritiahli najviac peňazí do toho. Až sa to stalo proste veľmi, každý sa snaží to kopírovať a každý sa snaží tam byť. A teraz kam mierim, že oni majú vlastne v Dubaji, má Millennium, ktoré má 300 takýchto portfólio tímov, 80 je v Dubaji. Veľmi signifikantný proste tím tam je. A ja sa s nimi stretávam a vlastne poznám sa s tým CEO veľmi dobre a on je veľmi otvorený a veľmi dopodrobne hovorí, ako to vlastne robia. A oni vraveli, že proste pre nás úplne optimálne je mať 7 bazických bodov denný PNL. A každý deň, nemôže to mať samozrejme každý deň, ale tá štatistika je relatívne vysoká, hej, že majú možno 60-70% dní vlastne pozitívnych a 30-40 negatívnych, ale mesiacov majú pozitívnych cez 80%. Inými slovy, ako víc těch výdělečných dnů. Áno, presne tak. Ale každý deň veľmi malá proste malý zisk. A ak majú deň, kedy majú nejaký veľmi veľký zisk, tak taký proste bežný človek ako ja by sa tešil, wow, super, hej, to je deň. Oni sa netešia, oni sa proste odrazu proste tam zasvietia červené svetla a hovoria, ak sme mali nejak veľmi dobrý deň, ktorý sme nečakali, že bude, tak nás niekde čaká veľmi zlý deň. A niečo nerobíme dobre. A celé to musia proste prekopať a zistiť, že čo sa stalo a kde majú, lebo niečo nemajú pod kontrolou. Oni nechcú mať, presne tak, že oni nechcú mať adrenalín, oni nechcú mať veľmi deň a potom sa tešiť a potom zase proste plakať, lebo ich tam niekde v tom rozdelení čaká ten opačný deň. Takže vlastne on úplne optimálny, a fakt to je hedžový fond, ktorý má 60 miliard, nepríjmajú nové peniaze, je tam 1,8 miliard tzv. Drawdown vehicle, kde je čakačka na to, aby sa vlastne vôbec ľudia dostali dnu. Oni už vec peniazy nepríjmu, lebo to nemajú kde alokovať. Lebo keďže oni majú nejaký ten leverage 3-krát na 60 miliard, tak oni vlastne disponujú 180 miliardov. Oni už sa nevedia hýbať, ako oni potrebujú kúpiť nové týmy alebo proste najať nových ľudí, ktorí majú nové stratégie, ktoré nekorelujú s tými stratégiami, ktoré majú, aby vlastne dokázali prijať peniaze. Sú úplne na kapacite. Ale je tam, a to isté Citadel, ten Ken Griffin. Oni na jednej strane, Citadel je market making firma. To je úplne oddelený biznis. To je to, čo ich v tom Robinhood kauze, ten GameStop, proste ich dalo do nejakého zlého svetla. Ale tvůrci trhu, jo. Áno, to sú tvorci trhu. To je úplne oddelená stratégia. Ale potom je ten Citadel, Wellington a Kensington, čo sú proste hedžové fondy, multimanager hedžové fondy, podobne ako to Millennium. A takisto sú na kapacite, proste robia nejakých 18% per annum so 4% volatilitou, čiže to podelme, že aké tam je to Sharpe ratio. A oni vyberajú vlastne iba takých investorov, ktorí spĺňajú nejaké väčšie dobro pre ľudstvo. Čiže tam ten Ken Griffin každého potenciálneho investora si pozrie a musí to byť nejaká nadácia. Musia proste dávať peniaze na nejakú na liečbu proste rakoviny. Proste musia robiť nejaké dobro, aby vôbec mohli do toho fondu investovať. To sú absolútne nedosiahnuteľné proste stratégie pre bežných ľudí, dokonca aj pre nás. Ako náhle sa uvoľní kapacita v tom Millennium, tak si určite proste vezmeme, lebo proste ten profil je vynikajúci. Ale keď si vezmeme nie posledných 10, ale 2010 až 2019, alebo 2009 až 2019, Standard & Poor's robil 13%. Aj Millennium robilo cca 13%. Hej? Takže tým pádom proste tak na čo sa trápiť, hej, keď jedno aj druhé urobilo 13%. Ale potom prišiel COVID, potom prišla inflácia, prišlo to obdobie, ten režim sa zmenil na trhu a to Millennium naďalej robí 13%. Nemali ani jeden negatívny rok v tom, ani covidový, ani post-covidový, ani v inflácii, nie, ale S&P proste spadlo, išlo hore, spadlo, hej, teraz je opäť hore. Proste tá volatilita, ktorá tam bola ako nejak tak umelo potlačená kvôli tomu kvantitívnemu easingu a proste tomu prostrediu, v ktorom sme boli od veľkej finančnej krízy až doteraz,
veľmi skreslila to obdobie. To nie je prirodzené pre index, proste robí 13%. Reálne index robí 8%. Aj bude, hej, čiže tým pádom, ak to tu si nejakým spôsobom nadrobil, tak tam nás niekde čaká proste nejaké obdobie, ktorý ten priemer dá nejak do normálu. Ale milénium, proste tá stratégia bude robiť tých svojich 12-13%. Ono, to je 12-13% po ich 50%-nom po ich 50% nákladoch a fíčko, oni reálne robia 25%, 20-25%. A tohle je čistý pro investory. A to je čisté pre investorov, lebo to sú tzv. Pass-through vehikle, kde vlastne oni všetky náklady, oni majú management fee, ale povedia všetky náklady od kávy cez kanceláriu až po sekretárky a platy ide za investormi a zo zisku si vezme 20%. Hej, to je vlastne ako keby ten ich setup, ale to je veľmi drahé, ako oni 50% toho zisku vezmu, napriek tomu je tam čakačka, ja sa do toho nedá dostať. A tak tam sú tie nejlepší mozky, ako co sa týka určite, investorů. A ten model proste akože úplne optimálne by ten hedge fund mal byť veľmi nudný. Hej, malo by to byť presne tých 7 bazických bodov denne, žiadne výkyvy nahor, žiadne výkyvy nadol kontrolované. Tak to by mal ako dobrý hedge fund vyzerať. Hej, čiže tým chcem iba to povedať, že paradoxne ako tie hedge fondy sú vnímané ako veľmi rizikové alebo veľmi volatilné alebo vehikle, kde sa strašne veľa zarobí a toho výnosu. Nie je to pravda. Práve, že ten typický hedge fond bude hlavne veľmi kľudné nejakým spôsobom a nie je veľmi ziskové pre investora. A skôr to bude tak, že on bude robiť Millennium bude robiť tých 12% za všetky možné obdobia a zatiaľ čo index to chvíľu bude robiť, potom zase spadne a taký all weather prostě, je to jedno, co se na těch trzích děje. Mě napadá jenom vlastně ještě poslední otázka. Co AI a investování a hedžové fondy, jak se to tam řeší, neřeší v tuhle chvíli? Ako veľmi sa to rieši, lebo oni disponujú proste obrovským množstvom dát, ktoré nakumulovali, hej, za celé to. Proste oni vždy, každý hedge fund hľadá takzvaný edge, hej, nejakú konkurenčnú výhodu. No a tá konkurenčná výhoda je častokrát v dátach, samozrejme, hej, že vlastne v 80. rokoch tá konkurenčná výhoda proste mohla byť veľmi silná aj na úplne veľmi chabých dátach, čo dnes akoby už absolútne postupne mizne, ako sa k tomu dostanú. A samozrejme, že sa hľadá, ako keby používajú tzv. Alternatívne dáta, hej, čiže napríklad ako vyzerá nejaká návštevnosť nejakého obchodného centra alebo Walmartu, hej, a podľa toho proste tie hedžové fondy sa snažia odhadnúť, aký ten Walmart bude mať kvartál a tak ďalej. Ale vo všeobecnosti to je dosť ako sklamanie. Ja to tak sledujem možno posledných 8 rokov. A každý to skúša, niekto z toho ako keby nejakú reálnu, proste nejaký naozaj skutočný poriadny. Že to AI vyřeší. Ako a potom to AI tiež nie je nové, ako ten machine learning, ako aplikovaný v tých hedge fondoch alebo v tom investičnom svete. Už je naozaj že dlho, presne tak. A vlastne ten machine learning je ako len proste jedna časť toho, alebo nejaká tá podmnožina toho AI, ale že by to dávalo nejaké zázračné výsledky, že by bol nejaký AI fond, ktorý by všetko proste robil výborne, vôbec nie. Sú nejaké fondy, ktoré to robia, ale tie výsledky sú úplne slabé. Čiže ja si myslím, že tam nie je. Tým, že to AI, keď je aplikované možno na komoditách, hej, alebo niekde, kde sú nejaké proste naozaj tie faktory skutočného toho dopytu a ponuky ako keby z ekonomiky, hej, po nejakej medi, alebo po nejakej rope, tak si myslím, že ešte tam áno, ale proste na trhu, kde je to len masa ľudí, ktorí proste rastú Nvidiu, kupujú, potom ju budú nenávidieť, hej, potom sa to prepne a budú proste to vyženú to do úplných neskutočných výšin, ako v roku 2021 tie valuácie, potom to zase crashne, hej, potom, akože tam to je podľa mňa iba, tam sa naháňame, všetci tí participanti, ten trh nie je nejaký fyzikálny systém, ako nejaké teleso, hej, ktoré my pozorujeme. Nie, vlastne čo robíme my ako celok, tak ten trh sa tak správa. Čiže my tam naháňame sami seba. A to si myslím, že to AI nedokáže tento sociálny fenomén nejakým spôsobom podchytiť, hej, že psychológiu masovú, hej, čo je, lebo tam nie je nič, tam nie je v skutočnosti vzorec žiaden, hej. Takže na konci stále je človek. Ja som zatiaľ som nevidel, ale samozrejme takto, že oni to všetci hovoria, ideme to robiť, lebo sa to dobre predáva. AI to je taký buzzword. Je to buzzword a keď si dajú, tak proste my to máme strašne veľa AI na to aplikované a tu máme ten edge voči našej konkurencii, tak ja rozmýšľam, hej, kde by som tu Verdi zainvestoval, tak AI, tak skúsme teda AI. Nie to len hovorím ako príklad, nie, že by som to tak naozaj robili. Takže ak je na tú otázku k tomu AI by som povedal, že tam zatiaľ
že tam zatiaľ to nevidím, že by to v realite nejak výborne fungovalo u nikoho. Připravte se na obchodování s Instaforexem. Rádi bychom vás provázeli na každém obchodním kroku. Naše zákaznická podpora mluví vaším jazykem. Přidejte se už dnes. Okamžité obchodování na Forexu.